Ahojte ľudia, vítam vás u ďalšieho videa a dneska si ukážeme zo pár skrýš s bleskom. Takže prvá ide byť pod fontánou, treba vám toto nosítko, čo mám tu. Tak, blesk nabereme. Tak, a ja bohužiaľ zostanem hore a on je tam. Ale aby vám nebolo ľúto, tak ideme do metra, bežíme. Poď. A tuto kliknite na to logo. Ja vám to nemôžem kliknúť, lebo hrám na tablete, tak kliknem to. Tak, a za 12 lajkov ukážeme tretí spôsob. Pôjdeme, proste tadiaľto, a potom proste fontána. Asi hej. Potom ešte vychádza sa tadiaľto, aby ste vedeli, jak sa prichádza. Takže a teraz ideme... Vyvolať ducha nejdeme, lebo nejde nám nájsť múzeum. Ideme ukázať tajnú banku? Tak bežíme do banky. Bežíme. A tuto je pri tom... Poď, švihni postavička. Tuto, pri tom počítači, je biela kartička. Tu si zoberete. Poď, kartička. Tak. Teraz prejdete k tomu dverám, tuto prídete, tak. Dole idete, že tuto, takto skočíte. Čakajte, a ste dole. Proste tuto vôjdete. Toto preskačete, potom tam odbuchnete granát. Tuto kľúčik, tam dáte posteľ, tu granát. Tu zoberte kľúčik, pôjdete, tam dáte kľúčik, prebehnete, pôjdete tam a dvakrát odpalíte granát a máte peňazí. Tak. Bežím. A teraz ideme, ktorú skrýš, každý poznáme, alebo známe tajnú skrýšu pod bazénom, nie? No a to ide do banky a ešte to ide do tej miestnosti, to je za bankou. Idem do tej miestnosti tam, keď sa dostaneme cez ten tunel, cez bazén. Počkaj, kde to bolo? Tuto niekde v stene. Budeš to tu po ľavej strane. Nie som v bazéne, ale idem tak. Tu sa to vám otvorí. Nehnevaj ma. Tak. A tu vôjdete. Tuto. Teraz idete tuto. Tuto otvoríte, túto lampu kliknete, na tú lampu kliknete. Potom vôjdete a proste tu ste v takejto miestnosti. V takejto miestnosti proste, kde vidíte na policaju, proste vidím tam bleska, proste nákupy a tak ďalej. Poď, nejde mi to. Neviem, tu asi boli zlodeji, napríklad tu sedeli, ja neviem. A tu sa dohodujú, že zlodejské plány, alebo ja neviem čo. Nestrieľaj, blesku, buď dobré koťátko. A takže pod svetom. Fakt? No? A tam je miesto? No tak tam je tajná miestnosť, na budúce sa tam pôjdem kliknúť, pozrieť aj ja. A teraz ideme proste do výrobné peňazí. Ja sa zespavnem. Lebo ja kým sa vymotám, tak sa aj zamotám. Potom je ešte skrýša v dome, v bazéne, ale momentálne nemám na to úplne čas ukázať všetky skrýše. Takže pokračovanie bude za, dáme 20 odberov, keď budeme mať 20 odberov a tu 20 lajkov. Alebo ja neviem, 12 aspoň lajkov. Dobre, 12 lajkov a 12 odberov máme, tak 15 odberov. 20 to bude teda dlho. Ja som už špeciál. Potom, zober ma. Máš skejťak. Áno. Veď poď na skejte, nie? Dobre, tak idem za tebou na skejte.
hej, tu som bola raz a ja som videla, že je to do mňa peniazy, proste som tu len vošla a odišla. Tuto je tlačítko. Tuto. Mám ho. Tak, poď hore. Ja som kýdla. Haló, mňa to hnevá. Skúsim do druhej strany. To je rebrík tajný. Na čo je toto tlačítko druhé? Tak? A tuto sú peniaze. Počkaj. Ber peniaze. Tak keď zlodej sa ti bude napadný, tak money, it's very funny. Money, it's very funny. Ja ich mám zdvojiť, ja ich mám dvojo. Tak. A keď chcete získať najrýchlejšie peniaze, jak sa dá, tak otvoriť bačotoch a nájdete peniaze. Tak teraz kde ideme? Do akej skríše? Policii ešte je vlastne. Tu sme ešte chceli dneska spomenúť. Policii, vieš. A našli sme jednu super vec v tej policii. A neviem, či to tam dal nejaký youtuber, jak našiel. A podľa mňa určite nejaký youtuber to tam našiel, lebo to všetko je odhalená. A určite sa tam niekto proste odčumietal, že po pravej strane určite tajná miestnosť a zrazu wow, tajná miestnosť. Aj keď to určite len moja mysel, že wow, tajná miestnosť. Neviem, možno keby si odhalil ako prvý. Ja viem, že pod svetom je nejaká socha, ktorá patrí do knižnice alebo múzea. Neviem, knižnice alebo múzea, ale nemám bobuxy momentálne. Tá helikoptéra, neviem, či to je robuxy. To je helikoptéry robuxy. Blesk? No, Stoja helikoptéry robuxy? to neviem, ale sa mi zdá, hej. Alebo jak? Áno, tak. Tak sa tam nekúkneme. Daj tam ten rebrík. Ja už som tam. Ale rebrík tam daj pre istotu. Počkej, zostaň na tej posteli, ja ťa vezmem. Ty si na tej posteli. Počkej. Ja tam nejak vyskočím. Škoda, že nehrám na počítači, na tom sa mi lepšie hrá. Nejde. Tak počkaj, skús to sama teraz. A nie, a teraz to dáš. Daj ten rebrík. Nie. Nejaké Momo tu chce, aby sme od jeho rodina. Ja som dala preč. Viete, Ani s Jojo, ani so Speakmanom som nechal. Som na začiatku. Žebralo. ide? Hej, a keď to tam práve doskočila, tak si mi tam dala rebrík. Čo je? Ja som dala trošku mimo. Trošku blbosť. Tak daj to tam. Ó, nie. Poď tam rebríček, prosím. Dobre, Rebríček, prosím. dobre, som tam presne. Poď, rebríček. Rebríček, prosím, poslúchni ma, buď taký dobrý. Teraz po pravej strane ideme. Po pravej strane ideme a tu niekde by som mal vojsť. Počkaj, baterku beriem, lebo nič nevidím. Baterka, kde si baterka? Baterka... Toto? Tak, mám baterku. Tak. Ja tu nevidím. Vidíš niečo? Čo? Ja som znovu vyšla von. Poď. Ja už som tam v tej poličke. Ja nemôžem nájsť momentálne vchod. Už som tu, tak? A tu sme našli kódik s bleskom. A tu je aj nejaká stena.
Tu je ta stěna. Tu je ta stěna, vieš. Tak a ešte dáme nejakú skrýšu, alebo to je už koniec, ako? Dáme. Dobre, tak ideme ešte na spawn. Ešte vám ukážem jednu fakt dobrú vec. Teda neviem, či je pre vás dobrá, ale... Poď, respawn. Žiadny reštart nebude. Poď. Poď. Takže jak? Takže viete, čo je ten dom, čo som vravela? Čo v tom je tá iná skrýša. No. Počkaj, ja som sa svetila. Tak keby ste mali helikoptéru, zajdite si pod svet a nájdete tam sochu. Ja momentálne nemám helikoptéru, ale je tam socha, ktorá patrí buď ku knižnici alebo ku múzeu. A zajdite si proste tam a jej tlačítko. Podľa mňa aj toto tlačítko na niečo bude. To zistíme. A proste môžete si urobiť proste výlet pod svet. Neviem, či spadnete. Normálne dá sa aj kúpať normálne tam ako pod svetom, neviem ako, ale dá sa. Takže to bolo na dnešného videa koniec. Ešte tu hodím, ja neviem, tanček. A zatiaľ čau!